V dnešnej časti Bozreli Telešportu sa najskôr pozrieme k Ružínskej vodnej nádrži, kde Nemec Armin Schwarz testoval svoju Škodu Octavia VRC pred Rally Akropolis. A samozrejme priblížime vám aj atmosféru a priebeh súťaží 11. ročníka Rally Prešov, ktorá je druhým podujatím majstrovstiev Slovenska. Český tím Škoda Motorsport prišiel začiatkom apríla preveriť svoju Škodu Octavia VRC pred 7. podujatím majstrovstiev sveta Akropolis Rally na východné Slovensko do Margecian. Jednotka tímu Armin Schwarz už s týmto autom zaznamenal pre značku Škoda v tejto sezóne historický úspech, keď v katalánskej rally, kde v celkom hodnotení skončil 11., zajazdil najrýchlejší čas v 5. rýchlostnej skúške. Armin Schwarz má so Škodovákmi podpísanú trojročnú zmluvu. O kvalitách tohoto jazdca svedčí aj to, že trikrát počas svojej kariéry skončil na Rally Monte Carlo do 5. miesta. Na argentínskej rally tento mesiac sa Škodováci nezúčastnia, keďže musia ešte mnohé doľaďovať, predovšetkým chcú odstrániť menšie problémy s ovládaním vozidla. V prvom rade sme hľadali možnosť otestovať auto v podmienkach, ktoré sú podobné tým v Grécku, a vďaka môjmu priateľstvu s Igorom Drotárom sme takéto podmienky aj našli a rozhodli sme sa preto testovať práve tu, na tomto mieste. Aké máte plány v tejto rally sezóne? Dúfam, že v nej budeme pokračovať tak, ako sme v nej aj začali. To znamená zúčastniť sa na všetkých podujatiach, ktoré máme v pláne, a odísť vždy s dobrým výsledkom. Zatiaľ bolo všetko dobré a dúfam, že to v takomto tempe pôjde aj naďalej. Pokiaľ ide o Rally Akropolis, myslím si, že je to veľmi drsná súťaž. Veci tu nezvyknú prebiehať hladko. Určite sa stretneme s problémami, ale budeme sa im snažiť vyvarovať a dostať sa do prvej desiatky. Trať 11. ročníka Rally Prešov je oproti minulému roku bohatšia o 3 rýchlostné skúšky. Na 405-kilometrovej trati ich je 15, v celkovej dĺžke 137,3 km. Divácky sa preteky zatraktívnili aj mestským okruhom. Navyše súťaž je pre túto sezónu súčasťou zóny Strednej Európy Tropy 2000. Spomedzi 31 posádok, ktoré napokon na rally v Prešove štartovali, bola najväčšia konkurencia v triede N4 aj zásluhou dvoch českých posádok, Arazíma s Gálom a Tošovského s Křečmanom. No tak my tady víceméně v Prešově jsme kvůli domácímu šampionátu českému, protože jsme přivezli úplně nový auto, jak tady vidíte, a máme tady v rámci testů, potřebujeme nastavit podvozek a tak dále. Máme tam poprvé Torzen, s kterým jsme nejezdili, jsme vždycky Špéru, takže si to auto víceméně tady jdeme naladit. Uvidíme, jak se to bude odvíjet. Myslím si, že do toho 3. místa bychom snad mohli být. My jsme sem přijeli jako bojovat jako o velice dobrý umístění v té skupině N. Myslím si, že bychom chtěli vyhrát, no, ale uvidíme, jak to půjde samozřejmě, protože nikdy jsme se nesetkali v přímém souboji s Berešem a ten je tady doma, tak si myslím, že bude hodně zlobit. Uvidíme. Zo slovenských jazdcov mohol v N4 okrem Jozefa Bereša zamiešať poradie aj Radoslav Bujdóš. Konkurencia Čech je veľká, či už Tošovský, Arazim, takisto aj Bereš, by som ich povedal, že patria k tej N-kovej špičke, čo sa týka týchto aut, takže bude to veľmi ťažké. V prvej etape, ktorá sa jazdila v sobotu, bolo 6 rýchlostných skúšok v celkovej dĺžke 69,8 km. Ako prvý schádzali z rampy Igor Suško s Emilom Horniačkom, ktorí museli v Revúcej odstúpiť zo súťaže pre poruchu turba. Pokiaľ sa chceli dotiahnuť na vedúcu dvojicu Chovanec Holáňom, museli v Prešove bodovať naplno. V triede A7 bola favorizovanou domáca posádka Igor Drotár, Vladimír Vánoci. Karty však mohli zamiešať aj Tveš s Millerom alebo Ludvík Otto s Miroslavom Fantom. Víťazom triedy N4 libereckej rally Arazímovi a Gálovi prešovské cesty sedeli a ich Mitsubishi Lancer porážal A8 Chovanca a Suška takmer na každej rýchlostnej skúške. Treba však povedať, že s minimálnym rozdielom. Česká posádka si v ten deň napokon aj vyjazdila prvé miesto v celkovom hodnotení a postarala sa tak trochu o malé prekvapenie. Sušková Toyota Celica na rozdiel od Revúcej tentoraz pracovala spoľahlivo. Igor Suško s Emilom Horniačkom každú rýchlostnú skúšku absolvovali do 3. miesta a večer do cieľa prvej etapy prišli so stratou iba 1,8 sekundy na Arazíma s Gálom.
Stanislav Chovanec s Karlom Holáňom si so svojím zastaralým Fordom počínali veľmi dobre. Po defekte na tretej rýchlostnej skúške, kde stratili najmenej 40 sekúnd, sa museli viac spoľahnúť na taktiku a rutinérskú jazdeckú zdatnosť. Napokon boli v cieli prvej etapy tretí iba s 28-sekundovou stratou. Podľa očakávania v triede A7 prvý deň pretekov najlepšie zvládla dvojica Igor Drotár, Vladimír Bánoci na Škode Octavia Kitkar. Do cieľa prišli v celkovom poradí 5. no v A7 boli najrýchlejší. Za nimi skončil Roman Tviš s Robertom Millerom na Seate Ibiza Kitkar. Tviš mal na Drotára po prvom dni stratu takmer 1,5 minúty a to sa už na druhý deň dalo ťažko stiahnuť. Poradie na prvých 3 miestach bolo po prvom dni veľmi tesné. Zaujímalo nás preto, akú taktiku zvolia jazdci na nedeľnú druhú etapu. To první kolo, ty první 3 rychlostky pojedeme jako ještě normálně, uvidíme, jak to bude vypadat a potom slevíme a pojedeme jenom na jistotu. Prvé kolo som si zvykal, v druhom kole som pridal, ale v pohode. Zajtra zatiahneme a musí to výjsť. Myslím si, že v současné době z toho auta dostáváme maximum, jo, a tím, že se nám do toho ještě přimotal ten defekt, takže já bych to viděl, jako, že to je rozhodnuté a že vlastně o vítězství se budou brát ti dva a my budeme čekat, jestli někdo udělá chybu, jestli se posuneme dopředu. V nedeľu sa jazdilo 9 rýchlostných skúšok dlhých 67,5 kilometra. Tu sa už naplno prejavila sila Suškovej áčkovej Toyoty Celica. Všetky rýchlostné skúšky až na záverečnú prešiel najrýchlejšie a celkom jednoznačne zvíťazil. Suško s Horniačkom sa tak po 2 podujatiach majstrovstiev Slovenska dostali na druhú priečku za Chovanca s Holáňom. Arazim s Gálom zopakovali svoj pekný výkon zo soboty a 8 nedeľných rýchlostných skúšok zajazdili vždy s druhým najlepším časom. V tej záverečnej dokonca zvíťazili. Po libereckej rally teda opäť vyhrali N4-kovú triedu a v Prešove im v celkovom hodnotení patrila druhá priečka. Stanislav Chovanec s Karlom Holáňom jazdili aj v nedeľu skôr takticky ako na plný plyn. Tretie miesto v celkovom poradí na prešovskej rally im však aj naďalej zaručuje prvú pozíciu v rámci majstrovstiev Slovenska. Na zastaralú techniku Forda je to výborný výsledok. Nová Octavia VRC bude v rukách tejto dvojice isto veľkým dravcom nielen na slovenskej rally scéne. Smolu mal v Prešove Jozef Béreš, ktorý snažiac sa stiahnuť náskok na posádku Arazim Gál v 9. rýchlostnej skúške havaroval a zo súťaže musel odstúpiť. Druhý v triede N4 teda skončili Jiří Tošovský s Janom Křečmanom na Mitsubishi Lancer Evo 5 a tretie miesto medzi N-kármi si vyjazdil Radoslav Bujdo s Ľubomírom Šlávkom rovnako na Mitsubishi. Trieda A7 bola aj v nedeľu doménou Igora Drotára s Vladimírom Bánocim, ktorí ju s prehľadom vyhrali a v celkovom hodnotení obsadili 4. miesto. Roman Tviš s Robertom Millerom na Seate Ibiza Kitkar skončili v tejto triede napokon 2. a celkovo 6. Najväčšiu radosť na záver 11. ročníka rally Prešov mali nepochybne Igor Suško s Emilom Horniačkom. Táto paráda v uzavretom parkovisku ich však vyšla na 5000 korún. V Revu ceste mali trochu problémy s turbom, dnes to vyzeralo veľmi dobre, aké teda dojmy si odnášate z týchto pretekov? Dojmy perfektné, víťazstvo ostalo v Prešove, som rád. Splnil som svojmu sponzorovi sen a som veľmi rád. A ako sa na to pozerá spolujazdec, boli niekde na trate nejaké problémy? Na trati na začiatku, kým včera ako bola trať rozbitá, takže Igor si zvykal, 8 mesiacov nesedel v aute, takže to je akože zvykanie. Mali sme 1 hodiny, ale v podstate to je len zvyk na auto, takže pokladám to za školu, ktorú sme mali, dneska už sa ukázalo vlastne, čo Igorov vie, takže myslím, že v pohode, super. Najbližšie podujatie majstrovstiev Slovenska Bozrely 2000 bude 26. a 27. mája v Košiciach. V 26. ročníku rally Košice čaká na pretekárov 18 náročných rýchlostných skúšok, ktoré sa pôjdu na 6 úsekoch v 2 etapách. Preteky sú súčasťou majstrovstiev Európy v rally pre rok 2000.